Máme ďalší kalendárny rok a je, myslím si, pravdepodobné, že bytový dom v Žarnovickej hute, ktorý sa začal stavať prednedávno, že by mohol byť už aj dokončený. Tak aký je stav, aká je pravda? Áno, predpoklad zo strany zhotoviteľa je, že v priebehu mesiaca apríl by chcel dokončiť všetky práce tak, aby mohla prebehnúť kolaudácia tohto bytového domu. A priebehu mája by sme vstúpili do rokovania, akým spôsobom prevziať do užívania tento bytový dom. Nakoľko my by sme pravdepodobne ho užívali určitú dobu, nie teda formu odkupu, ale zastupiteľstvo, keby rozhodlo, že sa prevezme do správy a užívania, tak mohli by sme tieto byty poskytnúť prvým užívateľom za takých istých podmienok, ako sú aj naše byty poskytované, teda ktoré sú vo vlastníctve mesta. Vráťme sa ešte teda o pár mesiacov späť, možno o rok späť. Niečo sa zmenilo oproti tomu, ako ste to chceli, teda myslím oproti nejakým plánom, návrhom, projektom a dnešnému stavu? Áno, my sme už chceli, aby tento bytový dom bol skolaudovaný do termínu podávania si žiadosti, aby teda bol aj predmetom rokovania zastupiteľstva, lebo my naďalej pokračujeme vo výstavbe bytov podľa určitého plánu rozvoja hospodárskeho sociálneho rozvoja mesta, kde keď je v minulosti mesto vlastnilo strašne veľa bytov, ale všetky sa predali a my následne musíme krvopotne za drahé peniaze budovať nové nájomné byty, lebo nájomný byt je taký základný prvok formy nájomného bývania a mesto by znovu malo sa dostať do takej kondície a mať a spravovať minimálne aspoň 400 bytov, takže my pokračujeme v tom. A preto chcem aj, aby mesto sa stalo vlastníkom takýchto bytov, aby to vlastnilo, aby nepredávalo, pretože tu v minulosti sa predalo, hádam, všetko to, čo asi nikto nechcel. ale zlá sa to týka bytového fondu, pretože to je nástroj ten, že mesto potom má počet obyvateľov, vie si to regulovať, pretože vo svojom teda mestskom nájomnom byte, ktorý patrí nám všetkým, musí byť prihlásený na trvalý pobyt. Musia tu byť platené jeho podielové dane, pokiaľ je aktívne činný, ekonomicky činný. Pretože mesto len z takýchto podielových daní má príjem. Tí ľudia, ktorí tu bývajú na čierno, oni len zaťažujú výdavky tohto mesta a to je tých ostatných 6000 obyvateľov, ktorí sa musí postarať na likvidáciu odpadu aj za tých ľudí. Lebo v mnohých prípadoch tu ľudia prevádzkujú čiste len nájomné byty, kde prenajímajú ľudí, ktorí tu nemajú ani dočasný pobyt prihlásený. Preto je prirodzenou ambíciou mesta, aby znovu získalo čo najviac bytov a aby mal uregulovaný trvalý pobyt obyvateľov, pretože z týchto obyvateľov s trvalým pobytom v Žarnovici je z tej 19% dani 70% príjmom tohto mesta. Sú to nejaké peniaze v nejakých číselných objemoch, z niekoho, kto má minimálnu mzdu, to nie je ani euro, a z tých, ktorí majú vyšší ten zdaniteľný základ ako zamestnanec, tak to sú tie peniaze, z ktorých vlastne sa financuje, sú predmetom príjmu a sa financujú takéto verejné potreby, ktoré treba, čo sa týka skvalitňovania života. Takže my znovu sa musíme vrátiť v tej bytovej politike k vlastníctvu dosť veľkého bytového fondu, ktorý v minulosti bol a už nie je, ale pomaly teda sa k tomu dopracujeme. Preto som chcel, aby sme to odkúpili do vlastníctva a tá žiadosť sa dá dať len do konca februára a dovtedy by musel byť ten objekt skolaudovaný. Nepodarilo sa to zhotoviteľovi z toho dôvodu, pretože pripojovací poplatok u energetikov mali zaplatení zhotovitelia už asi vyše roka a oznámili im niekedy v oktobri alebo alebo v novembri, že v roku 2017 už ich nedokážu zahrnúť do pripojovacích nejakých prípojok a nedokážu to zrealizovať, takže už tam sa začínalo zmrákať nad termínom kolaudácie, kde vlastne nie je vinou zhotoviteľa, ale vinou distribúcie tento bytový dom nemohol byť skolaudovaný, pretože bytový dom môže byť skolaudovaný, keď je schopný užívania. No a bez elektrické energie to nejde. Ale on je hotový, hej? On bude hotový, povedali, že už to dúfam, že teda to stihnú, pretože urgovali, že teda už majú tam v podstate pomaly 2 roky zaplatený ten pripojací príplatok, hej? A nič sa nejde, elektrika ešte nikde.
Tak preto hovorím, že nie ich vinou sa neskladalo v termíne tak, aby mesto mohlo dať žiadosť na štátny fond rozvoja bývania a na ministerstvo dopravy o dotáciu pre odkup tohto bytového domu. Chceli sme 40% dotáciu a 60% úver, tak ako máme tento mechanizmus nastavený aj v týchto ostatných bytoch. Takže dostaneme do užívania v priebehu mája, dúfam, a júna, keď to schváli zastupiteľstvo, týchto 10 bytových jednotiek, ktoré by tam mali byť dobudované. Dovtedy dúfam, že sa nám podarí aj tie splnené plochy dookola upraviť tak, aby tým ľuďom sa tam mohlo dobre bývať. Takže no, ale najbližší termín na odkup budeme môcť podať v budúci rok, rok 2019, do konca februára sa podávajú tieto žiadosti, takže myslím si, že tento termín už neprepasieme, alebo teda až rozhodne zastupiteľstvo, že to nebudeme vlastniť a že bude to len prevádzkovať ako prevádzkovateľ súkromného majetku na, ako formou nájomného domu, teda ďalším prenajímateľom, ktorí sú tu žiadatelia o bývanie. Neviem, to bude na rozhodnutí zastupiteľstva. Ale teraz, zajtra, teda nemôžem sa zúčastniť, bude takzvaný taký nejaký kontrolný deň pred dokončovaním, aby skutočne aj kto chce z poslancov sa zúčastnil toho kontrolného dňa, aby mali možnosť prehliadky stavu zhotovenia, vybavenosti, ja neviem, kvality prevedenia prác, aby jednoducho sa tam mohli ich pozrieť a zároveň teda, aby sa mohli pozrieť aj na výstavbu nového bytového domu, ktorý sa stavia na sídlisku, kde až by mali ambíciu dostávať v termíne, tak aby sme stihli, aby tí poslanci mali vedomosť, že bude k dispozícii ďalšia takáto nehnuteľnosť, ktorá umožňuje systém nájomného bývania, tak aby mohli eventuálne rozhodovať o odkúpení alebo podaní žiadosti na štátny fond rozvoja bývania na tzv. Ten dlhodobý úver pre odkup takýchto nehnuteľností a dotáciu. To znamená, že ceny také stavby, vymýšľam si, poviem číslo, 1 400 000 takéhoto bytového domu, tak je možné z tejto sumy dostať 40% dotáciu, to znamená, že skoro polovicu dostane mesto, keď požiada, ale 60% bude forma úveru na 30 rokov. Takže tie peniaze sú veľmi veľké, dotačné a je to dobré, pretože sa to dostáva automaticky do majetku mesta, nehnuteľnosť takejto hodnote a bude sa vlastne splácať stanovenú dobu. Ale vrátim sa k tomu, že za prvé je to aj veľmi vysoká hodnota nadobudnutého majetku a dostanete na to dotáciu. Samozrejme, tam sa potom hodnotia kritéria žiadateľov, lebo počet pracovných miest, na čo to potrebujem, pretože to je mobilita, kvalifikované pracovné sily, aby ja neviem, tí zamestnávateľe, ktorí sú tu, mali k dispozícii dostatok kvalifikovanej pracovnej sily priamo tam, kde pôsobia, aby tí ľudí nemuseli dovážať, donášať, ubytovať, neviem, kde pokútne, oficiálne, a neviem, ako všeliako, a cez agentúry, takže toto, aby normálne fungovalo. Preto je veľmi dôležité, že nie len tie firmy, že vytvárajú tie pracovné miesta, ale aj my, aby sme mohli pre tých zamestnancov, ktorí sú cezpoľní, poskytovať tieto nájomné byty. Preto je dôležité, že aby mesto skutočne disponovalo takýmito nájomnými bytmi čím ďalej, tým viacej, pretože potom je možné, aby toto bolo predmetom nie len regulovania si bývania alebo obyvateľov, alebo počtu obyvateľov. Preto napríklad, že vôbec my nevieme, koľko ľudí tu býva neoprávnene. Podľa počtu zamestnancov, ktoré tu firmy evidujú, a podľa štatistického úradu, kde sa spárujú nejaké údaje cez štatistiku sociálnej poisťovne, kde sa evidujú zamestnanci, kde tie údaje sú, kde kto býva, kde skutočne nebýva, tak to možno aj vy sám ako laik nepotrebujete tieto údaje, zistíte, že na našom sídlisku bývajú takí ľudia s takými ešpezetkami od východného Slovenska, kde len chcete. A toto je o tom, že my musíme robiť všetko preto, keď v minulosti sa mesto zbavilo takýchto nájomných bytov, kde si môže jednoznačne regulovať trvalý pobyt, tak musíme sa znovu vrátiť do toho, takže musíme zase pracne pomaly stavať, budovať tie nájomné byty, aby sme disponovali, že tí, ktorí tu nevlastnia nehnuteľnosť, vhodnú na bývanie, možno tých 400 ľudí, aby sme tu umiestnili do nájomných bytov mestských,
pretože je to dosť možné, že takýto pohyb alebo takýto počet obyvateľov sa tu pohybuje mimo kontroly nejakého daňového systému a aj príjmu mesta, aby my sme tie výdavky mohli radiť. Pretože je to diskriminačné voči tým ostatným obyvateľom, keď na náklady ich sa tu udržiava zeleň a niekto tu len žije, konzumuje to, čo sa o to niekto iný stará a za úplne niekoho iného peniaze. Takže mesto by malo prirodzene mať záujem a ambíciu mať dostatok nájomného bytového fondu. A už viete, rozprávam sa o Žarnovickej hute, nejaké konkrétnosti, teda kto, za akých podmienok, koľko, myslím finančne a tak ďalej, to bude, môže si to kúpiť, alebo len teda ide o prenájom a môže si to kúpiť niekto zo Zlatých Moraviec, alebo to musí byť obyvateľ Žarnovice? Tak dobre je, že tieto bytové, no mnohí majú na to pohľad taký, že mali by byť uprednostňovaní Žarnovičania. No, Žarnovičania nemôžu byť uprednostňovaní, pretože dotácia je z ministerstva, a tá je dotácia z peňazí všetkých obyvateľov tejto republiky. To znamená, 40% toho bytového domu je zaplatené priamo dotácií z ministerstva a ostatné budú splácať tí nájomníci. Takže obyvateľia tohto mesta z toho bytového domu nebudú splácať nič. Niektorí sa, a dokonca aj poslanci sa stretol s takým názorom, že mali by upresňovanie obyvateľa Žarnovice, no on už tu býva, akurát keď by splňal podmienky, že ja neviem, žije spoločne s rodičmi, chce sa osamostatniť, zakladá si rodinu, áno. To je jeden taký kvalifikovaný titul, prečo by mu mal byť posúdená pozitívne jeho žiadosť, pretože chce sa osamostatniť a je to presne pre mladé, začínajúce rodiny, páry alebo ľudí, ktorí žijú spolu, aby taký, mali takzvaný štartovací byt, aby nemuseli hneď, ja neviem, mať nejakú hypotéku, pretože mnohí ani nesplňajú podmienky, aby dostali nejakú hypotéku na nehnuteľnosť. Takže oni začínajú ako s nástupnými platmi niekde, začínajú si budovať rodinu a toto je presne tá cieľová skupina. Potom samozrejme cieľová skupina sú takí, kde napríklad dochádza k tomu, že tá rodina sa, ja neviem, rozpadne, ja neviem, odchádza od seba, partner niekomu je zverená výchova, ale potrebujú samostatne bývať, lebo hej, tak nejaká matka s dieťaťom určite je to cieľová skupina, ktorá je veľmi zraniteľná a potrebné veľmi citlivo posúdiť takýchto žiadateľov. A bez ohľadu na to, či to je zo Žarnovice alebo z niekadiaľ inokadiaľ. A samozrejme prirodzená ambícia je aj tí, ktorí bývajú tak ako na divoko v tých rôznych tak aj tým poskytovať bývanie, až majú záujem nielen tu pracovať a ten stav im nevyhovuje, ale chceli by aj bývať. Radi by sa možno presťahovali, vymýšľam si, z Poltára alebo nie, z kade. Ale jednoducho musia dostať takéto dostupné bývanie k dispozícii. No a už viete teda cenovo, ja stále tlačím, že koľko to teda bude stáť taký tam. Nie, tam je štandard vypočítaný na cenu za meter štvorcový, ináč nie je to možné podporiť zo štátu. Štátne byty nemôžu byť nejaké nadštandardné, že si tu postavíme, aké chceme byty. Tam je presne stanovené, to je vlastne bežný štandard bytov, kde aj cena za meter štvorcový musí byť štandardná. To znamená, že len alikvotná časť sa preráta z tej bytovej plochy na toho nájomníka a to bude vlastne formou splátky na štátny fond rozvoja bývania. Tak ako sú tieto existujúce byty. Tie byty sú presne postavené podľa tohto mechanizmu. Až v posledných bytoch títo ľudia platia približne toľko to za meter štvorcový, tak tie byty budú také isté. A energia je osobná spotreba, viete, to my už neovplyvíme, kto sa koľko kúpe, kto, ja neviem čo, s elektrikou, čo robí, hej. Zaujímavé ten prenájom. Áno, je to štandard, presne taký istý model bude, a takže ja vám neviem teraz presne povedať po zameraní tej presnej podlahovej plochy, ktorej v každom byte bude iný ten nájom. Ten nájom musí pokryť tú 60% čiastku rozdelenú na 30 rokov za meter štvorcový a podľa toho, aký byt, teda kde budete oprávnený žiadateľ, pretože až vyjde vám, že vám z vášho príjmu, bez toho, že vám musia ostať nejaké náklady na životné minimum, že vám vychádza z vášho príjmu, že môžete mať k dispozícii dvoj-trojizbový byt a
tí, ktorí aj na, na komisii potom posudzujú tieto jednotlivé žiadosti, usúdia, že áno, ste žiadateľ, ja neviem, s dvomi deťmi, s manželkou a vychádza vám ten príjem na trojizbový byt, že nebudete mať problém, lebo v prípade, že keby vy ste nebol schopný splácať túto splátku úveru, musí to zaplatiť mesto za vás. Štátny fond rozvoja bývania zo splátkou nepočká 15. a či vy ste dostal výplatu alebo nedostal štát, mesto to zaplatí. A vy keď máte napríklad iný výplatný termín, tak to zaplatíte 15. 20. a nám sa to vlastne vráti táto platba. Takže mesto to má presne stanovený deň splátky za každý byt toho bytového domu pre štátny fond rozvoja bývania. Akurát je otázka, že kedy to dostane od každého nájomníka a či to dostane. Preto treba schváľovať všetky tieto kritériá, aby aj tí užívateľe neboli rizikoví. Pretože poznám prevádzkateľov bytových domov aj v okolí Žarnovice, kde schválili pomaly komukoľvek byt. Dokonca by som povedal aj takým žiadateľom, ktorí u nás nesplňali základné podmienky, len aby teda mali nejakých užívateľov. A tam majú takú fluktuáciu pri užívateľoch tých bytov, pretože buď prišiel o zamestnanie, museli sa ho zbaviť, nevedel zložiť zábezpeku, čerpalo sa o zábezpeku, lebo je tam takzvaná aj trojmesačná zábezpeka na tie výdavky, ktoré sú spojené s povinnosti mesta voči štátnemu fondu rozvoja bývania. Viete, lebo niekto vám prestane platiť a neviete sa s ním, no, vy musíte ukončiť zmluvu, upozorniť, že nemá zaplatené a máte ešte 2 mesiace na to, aby ste všetky veci zabezpečili s odovzdaním toho bytu a ďalšiemu následne previedli všetky tie hygienické nátery, neviem, čo tam má robiť, aby sa ponúklo ďalšiemu, ktorý je v poradovníku. Takže cenu vám neviem povedať, bude veľmi individuálna, bude sa pohybovať presne podľa toho modelu, ako sme mali posledný bytový dom, lebo tam by mala byť aj tá dĺžka splácaná, lebo niektoré byty sme mali na 20 rokov, na 30 rokov a na 40 rokov, že splácate a teraz je, záleží, aká forma sa zvolí, takže môžeme si rozložiť mesto ako tú splátkovú povinnosť pre tých žiadateľov, aby tá mesačná sazba nebola tak vysoká, dokonca ešte o 10 rokov viac ako v minulosti bolo. Takže uvidíme, to všetko záleží na zastupiteľstve, či schváli vôbec kúpu toho bytu, bytového domu, v akej výške ho schváli a aká bude tá doba splácania a akú dostaneme dotáciu, lebo dotácia nie je nárokovateľná, ale vždy, keď sme žiadali pri odkupe týchto, tak dotáciu sme dostali v takej výške, ako sme si žiadali, to znamená 40% ceny bytového domu a pripláca sa tam ešte aj na technickú infraštruktúru, teda vybavenosť, pripojenie na inžinierské siete a tak ďalej. A to už je také trošku zložitejšie, zbytočne by som to nerozvádzal, ale chcem povedať, že tí ľudia môžu sa dostať k takému bývaniu alebo približne za také peniaze ako teraz tento posledný bytový dom nájomný. A samozrejme, že aj tie ďalšie byty by znovu boli takýmto spôsobom stavané. U nás tá fluktuácia nastáva vtedy, keď niekto odchádza alebo prichádza, alebo sa vymienia menší za väčší alebo opačne, alebo že skutočne tí mladí ľudia ich príjmy natoľko zrástli, že profesne vstúpli v tom zamestnaní, kde pôsobia a postavili si za hypotekárny úver vlastné bývanie, lebo keď už je schopný a príjmo teda schopný, aby bol hodný uchádzač u finančnej nejakej inštitúcie o hypotekárny úver, tak si ho vezme. Hej? A je predsa normálne, keď on každý mesiac bude splácať, tak už spláca svoje. Hej? Keby nevládal splácať, tak to môže odpredať aj s tou záťažou, aj tú úverovou povinnosťou. Takže toto je systém nájomného bývania u nás. Momentálne sme v takomto stave, že tých 10 by sme v priebehu krátkej doby mali k dispozícii a tých 27, ktoré sa začalo stavať, tie by mali byť dostávané do konca roka, tak aby sa mohla podať žiadosť na štátny fond rozvoja bývania a na ministerstvo.